Ahojte, ja som Jonky. Ja som Saška. A nachádzame sa v starej jedálni. Na turnej CM Bratislavského šachového leta. A okrem nás dvoch sú tu teda ďalší vedúci, a to je Šachuľko Matový. Hadík Ladík. Patrik Pát. A Jožko. Hráme 15 kôl, každé ráno po 3 kolá. A po obede máme program. Hráme futbal, strieľame z lúku, vytvárame kreatívne veci. Napríklad vytvárame rôzne šachové figurky, spisy, ktoré budete môcť vidieť. Máme po obede plné športu, kde sa hrá futbal a rôzne loptové aktivity. A zároveň po obede sú plné nielen športových podujatí, ale aj tých šachových. A napríklad včera sme mali blitz turnaj a dnes nás čaká Backhouse turnaj. A možno piatok si dáme po obede rýchly fišer, alebo niečo iné. Uvidíme. Alebo pôjdeme na zmrzlinku. Tak neváhaj a však si zahraj. Vidíme sa o rok zase na turnaj C. 1. augustový týždeň. Bratislavské šachové leto.